Ahojte, takže toto je pokračovanie prvého videa, ako si pripraviť zajačie mäsko. Tak toto je vlastne konkrétne tie časti, ktoré som odrezal z tej chrbtice a už je pekne rozklepané, a z tých nôh, toto je napríklad z tej nôžky. No a takto vlastne robím takéto rezne z toho. No a takto to vyzerá ten rezeň po obalení. No a ešte raz ukážem, toto je vlastne rozklepaný. Troška taký páči. Takto to vyzerá. No a klasika. Múka, vajíčko, strúhanka. No tu sa nám už robia. A tu už je prvý hotový rezník. A neuveríte, ale je to zo zajačieho mäska. Takže ňam ňamu sa tešíme a odporúčam. A dobrú chuť. Ahojte.